Ahojte. Ahojte ľudia. Ukážem vám, ako stiahnuť Cesko. Zapneme si Google Chrome a napíšeme kotel na CZ. Dáme kotel na CZ. Toto je. No tak, iba kotelná. Tak. Teď dovolant. Dáme hneď to prvé. A sa nám to tu stiahuje. Ja si počkám, pokiaľ sa mi to tu stiahuje z internetu, tak ja to video zatiaľ pauznem a uvidíme sa, až keď mi to dosťahuje. Urobil som blbosť, no tak si to stiahneme, ja už to stiahnuté mám. Áno, ukončiť. Áno, takže dáme. Normálne, keď tu budeme nainštalovať, tuto sa vám to zobrazí takto. To bude inštalačka. Toto je asi inštalačka, si myslím. Počkáme. Áno, toto je inštalačka, dáte ďalší a ďalší. Teraz ukážem. Ďalší. Takže tu máte nastavenie češtinu. Dáme nové modely ze streamu, klasické modely, slabší počet. Dáme klasické modely, nainštalovať iné modely a zvuky zbraní. Dáme toto. Nové modely majú více modelu. Vytvoriť ikonku na položke, vytvoriť štart menu, ďalší dáme inštalovať, sa nám to nainštaluje. Ja to pavnú, kým toto inštaluje a vrátim sa. Som späť, už mi to pomaly dosťahuje a už a mám to, dáme dokončiť. Tuto by sa a máme to. Mne to urobil len Google, za to teď nechci. Tak a máme to nainštalované, vlastne sa vám ukáže tohle a tohle a môžete dvakrát tohle k ničomu, vlastne to si môžete dať i do koše. Jo, tak to je z toho dílu všechno. Dúfam, že sa vám díl líbil, dávajte lajky, odbery a komenty a toto je z môjho pohľadu všetko a Katasline. Jawohl!